Krásna príroda, štebot vtákov a pokojná lokalita. To je len časť toho, čo ponúka rekreačná chata v obci Modrová v okrese Nové Mesto nad Váhom. Rozprestiera sa na pozemku s rozlohou 547 m2 v bezprostrednej blízkosti lesného potôčika. Užitková plocha chaty je viac ako 83 m2 a spĺňa všetky atribúty rodinného domu. Noví majitelia ju teda môžu využívať okrem rekreácie aj na celoročné bývanie. Disponuje 3 izbami, rozloženými na 3 podlažiach. Na prízemí sa nachádza priestranná obyvacia izba s krbom a kuchyňa. Poschodie disponuje 2. kuchyňou, izbou a kúpeľňou s toaletou. Na 3. podlaží nájdeme izbu s výstupom na balkón. Táto chata je ideálnou voľbou pre ľudí, čo uprednostňujú pokoj vidieka pred ruchom mesta.